Volám sa Andrea Sporková, mám 60 rokov a zaoberám sa v podstate takou terapeutickou činnosťou v oblasti Access Consciousness. Videla som nejaké video, to ma zaujalo, tak ja som taký výskumník. Keď sa nejaká nová terapia alebo niečo objaví, tak ja to vždycky idem tak preskúmať a sa mi to veľmi páčilo. Aj na mňa z tých tvojich 50 bodov sedelo asi 45. Tak som si povedala, že to by mohla byť zaujímavá skúsenosť. A potom nejak vždycky prišlo niečo dôležitejšie, alebo neboli peniaze, alebo stále sa niečo vyskytlo. No a teraz to proste klaplo. Veľmi som sa na to tešila, naozaj som bola celá taká radostná, až do posledného rána, keď som mala odcestovať, tak tam energetika úplne klesla na nulu. A hovorím si, čo ja tam budem robiť, radšej nepôjdem nikam a tak. No a samozrejme, keďže svoju realitu si tvoríme sami, tak som vytvorila to, aby som naozaj nemusela prísť a pred Brnom sa mi pokazilo auto. Ale nakoniec to všetko dopadlo dobre a prišla som dokonca aj na čas, takže to bola taká, možno, že by som to niekedy nazvala nepríjemnosťou, ale teraz viem, že úplne viem, že som to vytvorila. Je to strašne fajn, lebo výborná atmosféra. Ja za seba musím povedať, že nikdy som nezažila takú starostlivosť. Nikdy som nezažila, že by niekto sa zaujímal o to, čo sa mi páči, čo chcem, čo potrebujem, kde budem spať, či mi to vyhovuje. Je tu úžasné jedlo. To som naozaj veľmi, veľmi, veľmi vďačná Erike za to, ako varí. Vlastne som nič nejaké neočakávala. Jediné, čo som tak nejak akože, s čím by som chcela odísť, bola tá jasnosť, že či to vnímam ako keby, nechcem povedať, že správne, ale či ten pocit je naozaj taký, že je u mňa proste prevaha tej ľavej strany, alebo nie. A to si už určite odnesiem, už po 3. dni určite viem, že som to vnímala správne. Vnímam to skôr ako keby takú poslednú skladačku do toho svojho rozvoja, do toho svojho života a fungovania a tam vidím obrovské možnosti po tomto seminári. Tým, ktorí sa chystajú, s tými už nič neurobíme a tí, ktorí váhajú, nech určite nechodia, pretože mohlo by sa im k lepšiemu zmeniť život, mohli by začať robiť veci, ktoré nikdy nerobili, mohli by cítiť to, čo doteraz nikdy necítili, mohli by sa im úplne vypariť niektoré komplexy, niektoré pohľady na svet, takže to je fakt nebezpečná vec a pokiaľ si nie ste istí, tak nechoďte.